Zdarec, párec, nacházíme sa v Bratislave, ale ne, sme v Bratislave, konkrétne v Content Factory, točíme tu prvý videoklip na pilotný single Majke Závodskej na skladbu Sama. Čekuj to gečko, bračko. A poď sa pozrieť, jak to vyzerá. To je Content Factory, to je štúdio, tu sa to celé deje. Backstage fotograf, Tomáš, Maruška, Ričia, kapela, muzikanti, réžia, kamerový set, redakce. To je ten správny klient. Ukáž sa! Odchodím ťa. Ukáž sa. Toto bolo. The river of Babylon. Krása. Na staré kolená si toto človek začne. Bolo mi to treba? Žalúdok na vode. A tak, ale mám dúfam, keby náhodou bolo strašne moc zima. A už ma nechaj, prosím ťa. Chlapci moji zlatí. Pripravená? Nie. Ja to bude bez zvuku. Áno, samozrejme, vždycky to je bez zvuku. Každý backstage je bez zvuku. Je to, by som povedal, veľmi gustiózne a také akože podľa vysokých, moderných, sofistikovaných štandardov, takže dobre. Sme spokojní, všetci sme spokojní. Vyzerá to zatiaľ veľmi dobre. Podľa predstav. Povedzte, že to niekto vymazal. A dostal hodinovú výpoveď. Nedopatrením sa podarilo vymazať náš klip, tak ho musíme natočiť znovu. Zase sme v Bratislave, točíme klip Sama. Aj keď sa stávajú nepríjemné situácie, tak sme dostali ako keby druhú šancu na to, aby sme ten klip natočili lepšie. A ty sa na to poď pozrieť. Už ste opití? Oni mi chcú piť. Dva pohárky piva som vypil. To je kamera. Ja viem, kedy my sme pili. Štántole to ja bych si vyvedel. Alkoholikov mám v kapele. 4. Ale nikomu to nehovor. Čo hovoríme na natáčanie? Vynikajúce, maximálna spokojnosť. Natáčanie je gustiózne, vkusné a praktické. Hej, toč to boha. Ty si zvyknutý na ožralecké stavy, dobre. 20. mi expirovalo VLZPčko práce vo výškach. Vieš, čo je základ na natáčanie? Mať nadhľad. Celkovo druhé natáčanie je vo všetkých smeroch oveľa lepšie. Vychytali sme viac muchy, vždy sa to dá. Každý mi dá za pravdu, že keď niečo vidí a už to je vo finále, tak si povie, že mohol to spraviť aj lepšie. My sme dostali tú príležitosť to spraviť ešte raz, vyzerá to lepšie.
Sme pred poslednou scénou. Práve chalani, bicie, je tam celá kapela. Unavená? Veľmi, veľmi, veľmi. Tešíš sa? Nevidíš ty oči? Ja, máme to. It's ready.